Vítam všetkých účastníkov druhého zimného turistického prechodu okolo Kráľovej studne, ktoré organizuje občianske združenie Kráľová studňa. Veľmi pekne chcem medzi nami privítať košických turistov, ktorí tohto roku prišli v najväčšom počte 45. Ďalej vítam. Pôjdeme, trošku poviem o trati, aké sme pripravili. Vzhľadom k tomu, že sa hlasili aj peši turisti, tak sme sa rozhodli, že pripravíme aj pešiu trať. Takže, vyštartujeme všetci spoločne z toho motorestu, pôjdeme okolo Cintorína. Všetko zatiaľ peši, lebo je posypaná cesta a nedá sa ísť. Hej. Tam určitá časť, kto sa rozhodne, že pôjde peši Igor a Jano, on bude mať na starosti peších turistov, to znamená, že pôjdete s nimi s trochu inou tráťou, jak my nastúpime, takže už potom s nimi pôjdete ku výhliadke na Kráľovú studňu a stamadial dole do obce Vojková, kde nás čaká občerstvenie pri drevenom kostolíku svätého Kuzmy a Damiana. Tam sa rozdelíme, peškári pôjdu ďalej a peši turisti sa vrátia po tej istej ceste naspäť. Keď prídeme, nás čaká občerstvenie, dobrý guláš, no a harmonikárka. Za obcov Lenartov sa delíme na pešiakov a bežkárov. Niektorí z bežkárov už netrpezlivo vyrážajú na trasu. Čiže rýchlejšie, ak si čo majú bežky. V Ľubovnenskej vrchovine na hranici Slovenska s Poľskom pri Kráľovej studni v roku 2011 bola slávnostne otvorená turistická rozhľadňa. Po zapísaní do výstupovej knihy ešte posledný pohľad na 13 metrov vysokú rozhľadňu a pokračujeme ďalej na Kráľovú studňu. Uprchlík z Polska. Ani výška snehovej pokrývky nám nezabránili v tom, aby sme si pozreli Kráľovú studňu. Po malom občerstvení na chatke pokračujeme ďalej do poľskej obce Vojkova. V poľskej obci Vojkova
sme si pozreli drevený grécko-katolícky kostolík z roku 1790. Nových zážitkov a poznaní sa vydávame na spiatočnú cestu do cieľa v Lenartove.